je hotovo. Dominika Cibulková s veľkým prehľadom zvládla toto finále. Zdolala Nemku Kristínu Baroasovú 7-5, 6-1. Vzhľadom na to, že má Dominika Cibulková iba 17 rokov. Klobúk dolu pred jej výkonom, zvládla to naozaj vynikajúco po všetkých stránkach. Dokázala sa dostať z ťažkej situácie v prvom sete. Zahrala v celom stretnutí 15 víťazných úderov. Minimálne kazila, čo bolo tiež veľmi dôležité. A to treba veľmi výrazným spôsobom vyzdvihnúť pri jej útočnej hre. Dokázala sa vysporiadať s nepríjemným backendovým sliceom nemeckej hráčky. V celom zápase spravila iba 8 nevinútených chýb a toto je možno to, čo treba možno aj najviac vyzdvihnúť. Objatie a gratulácia s trénerom Petrom Hrunčákom. Dominika Cibulková si zapíše zatiaľ svoj najväčší úspech vo svojej mimoriadne sľubne sa rozvíjajúcej kariére. Veľmi dobre sa začína udomácňovať v ženskom tenise, napriek tomu, že stále je v juniorskom veku. Ten prechod z juniorského tenisu do ženského je vždy veľmi dôležitý. Nie každá hráčka ho dokáže zvládať podobným spôsobom ako Dominika Cibulková. No ide k nám. A teraz už rozhovor so šťastnou víťazkou. Dominika Cibulková príjma gratulácie od nášho hostia, tak gratulácie samozrejme od všetkých divákov. Bol to fantastický výkon, napokon to nebol kanár v tom druhom sete. Bolo to tak už jednoduché? No to určite nie. Ja si myslím, že superka bola veľmi nepríjemná vlastne, pretože hrala nepríjemné rezané údery, ktoré ja moc neobľúbujem, ale ja som veľmi príjemne neprekvapená, ale som veľmi rada, že som to zvládla. A určite ani ten druhý set nebol ľahký, pretože tam boli zhody, výhody a išlo iba o to, že kto bude mať trošku viacej šťastíčka. A ja som si išla preto, takže som veľmi šťastná. Na začiatku určite nervozita, zväzovala ruky, prehratý hneď prvý servis, dvojchyby na úvod. Kedy sa vlastne ten zápas vrtol? Ja si myslím, že to bolo trošku také oťukávanie a som si stále hovorila, že ma to nemôže znervozniť, že sú to iba prvé lopty a začalo to, jak som si vyhrala svoj servis, začal mi padať prvý servis a tým to začalo. Prvý set bol podobne ako predchádzajúce dva zápasy. V koncovke sa to rozhodlo de facto v tom prvom sete. Druhý set bol psychicky náročnejší, ale v 17 rokoch klobúk dole, že psychicky zvládate aj takéto náročné koncovky. Áno, ja som veľmi rada, že som zachovala chladnú hlavu a že som nebola v panike a že som to vlastne zvládla, lebo som bola v kľude a o tom to je. Už pred niekoľkými dňami ste hovorili, že váš tenis v súčasnosti je veľmi dobrý, sama ste sa pochválili. Je to také na najvyššej úrovni? Bol to najlepší zápas? Tak, jeden z mojich najlepších zápasov a som veľmi rada, že som predviedla svoj taký tréningový tenis a to je určite najdôležitejšie. Ďakujem veľmi pekne, ešte raz gratulácia, no nech sa páči, pre trofej. Tento program vám prináša spoločnosť Retro Finance,